Ahojte. Dnes som si pre vás pripravila krátke posolstvo a na vnímanie energií dary duše. Samozrejme, vždy je to individuálne, ale aspoň taký maličký náhľad a tvoja duša a intuícia si pritiahne energie a určite si tam nájdeš kúsok seba. Tak skús teraz dušou nacítiť, ktorá kôpka ťa priťahuje. Ružové srdiečko a modré srdiečko. V prvom balíčku sú iba 2 karty, v druhom 4, ale tak mi vypadli, takže má to tak byť. Samozrejme, neber na to ohľad a vnímaj, vyberaj intuitívne prvý moment, ktorý ti prišiel, alebo si daj chvíľku čas a nalaď sa. Dobre, takže prejdeme k balíčku číslo 1, ružové srdiečko. Aké dary duše máš? Vnímam veľmi veľkú silu a dar v mysli. Živé vzduchu právom patrí našej korunnej čakre. Aké myšlienky máš? Ťaživé alebo ľahké, vzdušné? Ak máme čistú kryštálovú myseľ, presne ako ten anjel nádherný a ten orol, sú to vízie, je to nadhľad, všetko vidím akoby z výšky. Je to ľahkosť bez obmedzení, blokov, vzorcov, ktoré máme. Naša myseľ je veľmi mocný nástroj, tvorivý, aj na zhmotňovanie. Veď tie najväčšie vynálezy prišli ako inšpirácia cez myseľ. Všetky múdrosti, všetko cez myseľ. Aké máš obmedzenia? Dovoluješ si snívať? Dovoluješ si vo svojej mysli, že niečo dokážeš? Aké máš videnie, obrazy v tej mysli, obmedzujúce alebo voľné? Pozri sa, tu je kryštálová guľa, anielská myseľ, čistá kryštálová. Veľké vízie, veľké plány a nápady, že všetko je možné. Dieťa reprezentuje neobmedzenosť. Dieťa nemá prekážky. Ľahkosť, sloboda, voľnosť. Pozri sa, aké majú obrovské krídla. To sú veľké, veľké vízie a plány. Tak si to dovol. Čím väčšie budú, tým viac možností sa ti otvorí. Neškatulkuj to, neobmedzuj. Dovol si obrovský záber. Čo si myslím, to som. Nádherné. A predstavte si, aké to môže byť jednoduché. S takou kryštálovou mysľou. Čokoľvek si zmyslíš, sa aj môže udiať. Zázraky, jednoducho, ľahko. Len nastavenie v hlave. Ďakujem. Kôpka číslo 2. Pozrime sa, čo tu máme.
Dobre. Kôpka číslo 2 je obrovský dar. Preto vyšli aj z jedného balíčka, aj z druhého po 2 karty, lebo je to umocnené. Aby sme pochopili, aká mocná sila sa tu nachádza. Tuto vnímam veľkú a obrovskú silu a dar duše vo víziách, obrazoch. A to cez čakru 3. oka. Vizualizácia. Obrovská moc predstav. Veľmi dôležité je mať čistotu, kryštálové videnie. Čo v bežnom živote znamená, že nehodnotím a nesúdim nikoho a nič. Nevidím v nikom a ničom nič zlé. Je to proste božské videnie, ktoré prúdi zo zdroja. Obrazy, vízie, nič si o nikom nič nemyslím. Tretie oko má veľmi liečivú moc. Vie z neho vychádzať akoby taký laserový lúč a liečiť, pretvárať, vidieť cez steny, vidieť do hĺbky duše i tela. Je to vízia, je to jasnovidectvo, je to veštenie. Vidieť, dar vidieť, čo iní nevidia. Je však na to potrebné božské cnosti. Pokora, vďačnosť, čistota, neutralita, múdrosť. Vidieť, mať tak čisté videnie, že tam nedávam žiadne príbehy, drámy, nálepky, posudzovania. Ďalší veľký dar vnímam v tom, aké rozhodnutia robíme. Prečo sa rozhoduješ? Rozhoduj sa múdro a jasne. Nie prchko, na základe rôznych emócií, zážitkov, blokov. Veľmi veľké prepojenie je tu, ako by prúdila k tebe kozmická múdrosť, dary a to videnie z kozmu. Ako by Božie oko a zároveň si hlboko uzemnená, zakorenená. Prepojenie s Matkou Zem. Prinášaš sem akoby hviezdne kódy a vieš ich tu pevne ukotviť. Zároveň to znamená, že lietaš vysoko, ale si veľmi uzemnená a ukotvuješ, dávaš Matke Zemi, pomáhaš. Vieš vnímať, čo Zem potrebuje, bytosti Zeme. Obrovská moc je tu vďačnosti Zemi, za to, že nám dáva výživu, pevnú pôdu pod nohami, dáva nám domov. Tu je ďalšie potvrdenie príjmu kozmických energií a ukotvovanie tu na Zemi. Veľmi dôležité je rozhodovanie sa prospech Matky Zeme, kolektív. Pre dobro všetkých zúčastnených, nie pre seba. A to je ten dar. Ak vidíš v neutralite, bez posudzovania, vidíš tým Božím okom, vidíš v nadhľade pre dobro všetkých zúčastnených, nie pre seba. To je obrovská božská cnosť. Kôpka číslo 2 je veľmi hlboká. Posol svetla, ktorý tu nie je pre seba ani za seba. Je tu pre dobro všetkých nás. Ďakujem. Ak ťa oslovili obidve kôpky, možno v inom poradí, aj to má svoj zmysel. Nič nie je náhoda.
nádherné energie. Dalo by sa o nich rozprávať do nekonečna. Je tu veľmi veľa posolstiev. Vďačnosť, pokora. Žiadne nálepky, žiadne bloky, vzorce. Akoby uvedomenie. Nie som tu za seba, pre seba, ale som tu, Pane Bože, vďaka Tebe, pre Teba a skrze Teba. Skrze seba tvorím a prinášam, čo priniesť mám. Dôverujem. Odovzdaná Bohu, kráľovské božské cnosti. Ako sa rozhodnem? Rozhodovať sa pre dobro všetkých je veľmi veľký dar a múdrosť. Možno občas cítiš, že ti je smutno za domovom, ale zároveň si doma aj tu na zemi. Stále viac a viac si to uvedomuješ. Nádherné, ja vám ďakujem. Ak ste pocítili vo svojom tele, vo svojej duši nejaký pohyb energie, nejaký súlad, súznenie, tak vec, že ti to právom patrí. Zároveň je to aj priama tu a teraz akoby aktivácia tej duše, že si spomína si, kým je, čo prináša. Pýtaj sa ďalej. Môže ti prísť o mnoho viac odpovedí, darov, obrazov. Môže sa ti ukázať, ako použiť tieto dary pre dobro všetkých, aké je tvoje poslanie, akým spôsobom prináša tieto energie. Vnímaj, načúvaj, vesmír komunikuje neustále, každú sekundu bytia. Stíš sa a vtedy budeš počuť. Nádherné, ďakujem. Ďakujem, že môžem byť súčasťou týchto energií. Ahojte.